Čaute, takže zase vidíme. Dneska tu mám ďalší krásny kúsok od Novoriča, SSP2. Táto zbraň pôjde do giveawayu na Instagrame ATC Slovakia, ktorý už s týmto videom, keď ho vydám, tak tam bude nažive a budú tam v popise aj podmienky. Takže veľmi pekne zabalená zbraň, ináč musím povedať. Takéto magnetické úkytky, niekto si na tom utrpí, keď to má pekné balenie. Ja úplne nie, ja som jeden z tých, čo trhá darčeky na Vianoce, že bez rozmyslu, takže je magnetka. A takto je tam pekne naša SSP2, čo bude asi kopie nejaké high-capy. Krásny manuál, aby ste si nevystrelili oko, nestrieľať na iných ľudí, samozrejme, keď ste na ihrisku. Na ihrisku, pokiaľ nebudete strieľať na iných ľudí, tak budú oni strieľať na vás. Takže, takto to nejako vyzerá. Dúfam, že to bude pekne vidno. Je to veľmi zaujímavá zbraň. Musím sa priznať, že napríklad tá spúšť tohto tvaru ma dosť znepokojila, keď som to prvýkrát videl, že ako sa z toho bude strieľať, ale tým, že je v strede prehnutá a trošku zaoblená, tak sa to strašne dobre drží aj tak. Vôbec to není len nejaký kus štvorca, ktorý stláčate. Takže čo tu máme? Samozrejme je tam už lepšia guma, ale hlavne je tam TDC hop-up nastavovateľný pekne z vrchu. To je úplne skvelé. Mieridlá sú také, neviem, akože stačia, sú maličké. Budú asi presné. Je to o vás, nie o zbrani vždycky. Záver sa hýbe takto, že také 3/4 idú dozadu, predok ostáva. Hlavne tým pádom je tiež stále na mieste. Samozrejme zachytáva všetko pekne. Poistka jedna, poistka druhá. Teraz nevystrelí, paráda, všetko funguje ako má, je to nové, malo by to. Má to pekný zvuk, celkom to rácha. Na strelnici sme to skúšali, strieľa to tiež veľmi super. Možno už také 30 plus, záleží aký plyn tam naplníte určite, ale tiež čo sa týka spracovania, sice tá SSP5 je trošku vyššie, ale veľmi pekne všetko lícuje, všetko drží. Nemá tomu človek čo vytknúť. Samozrejme dole je klasický Milspec 1913, alebo ako to nazývajú Rieslišta. Proste je tam Rieslišta. A to je asi všetko, čo by som vám k tomu povedal. Fakt dobre sa to drží a môžete ju vyhrať. A na Instagrame budú napísané podmienky, zapojte sa do súťaže a držím vám palce. Čaute zatiaľ.